Bratislava, 22. marec 2020. Prvá chyba premiéra Matoviča. Nastúpila nová vláda, ktorá v období koronavírusu nemá ani povestných 100 dní, dokonca nemá ani 100 hodín. Matovič nesedí viac v médiách ako na telefónnych linkách do Číny, Južnej Kórii, Japonska alebo Ruska. Okamžite sa nestretol so skupinami slovenských výrobcov na urýchlené dodávky minimálne nie tisícov, ale miliónov kvalitných rúšok, prípadne ochranných oblekov, respirátorov a tak ďalej. Nestačia len slovenskí výrobcovia rúšok, ale aj výrobcovia rôznych materiálov, filtrov a tak ďalej. Niekto to musí v záujme urýchlenia koordinovať. Podstatne zrýchliť dodávky a finančne vopred stimulovať. Premiér Matovič robí prvú chybu. Jednoducho stráca čas. To je jeho prvá a možno zásadná chyba. Obrazne to môže byť chyba chýb, alebo matka všetkých chýb. Treba dodať, že doslova po minútach tiká koronavírusová časovaná bomba, ktorá zakrátko naplne zasiahne celý národ a štát. V podstate sa premiér Matovič doteraz správa ako perfektný opozičný politik. Má úplnú pravdu v trefnej kritike Pellegriniho, ktorý bol nielen premiérom, ale aj zastupujúcim ministrom zdravotníctva. Áno, má pravdu. Smer SD a Pellegrini osobne sa venoval viac volebnej kampani. Po voľbách ľahkomyselne a nedostatočne zabezpečovali dodávky miliónov rúšok, 100 000 respirátorov, hlavne najvyššej hodnoty a mnohých stoviek najvýkonnejších nemocničných ventilátorov. Kto však dnes a zajtra doplatí na prázdne sklady? Len zdravie a asi aj životy ľudí. Napríklad premiér Matovič nemôže len v televízii hovoriť, že máme na Slovensku tie skutočné testy na zistenie skutočne nakazených len od soboty, 28. marca 2020. Ale musí okamžite a reálne konať. Nestačí len reční v televíziách. Rečnenie predsedu vlády nestačí. Ale berie hlavne čas a budúcu dôveru. Treba okamžite konať. Je tu zodpovednosť pred obyčajnými ľuďmi. Miesto strácania času v televíznych štúdiách mal by byť premiér predovšetkým pred televíznymi kamerami na letisku pri dodávkach hlavne z Číny. Nech si pozrie, čo robí český premiér Babiš. Pozrime sa, čo sa deje v Česku. V podstate vznikol letecký most pravidelných dodávok zdravotníckych pomôcok z Číny do Prahy a neustále im prichádzajú žiadané počty pomôcok. Apropo, nový premiér Matovič mal ihneď okamžite volať alebo ísť na osobné stretnutie k Babišovi a hlavne k Zemanovi ohľadne sprostredkovania kontaktov na jediného svetového výrobcu žiadaných zdravotníckych výrobkov na Čínu. Osobitný prípad nemohúcnosti je prezidentka Čaputová, ktorá nemá kontakty. Ako priznala v televízii, bude volať do Estónska. To nám veľmi nepomôže. Prezidentka môže chrániť svojim rúškom len svoju osobu, ale žiaľ nevie reálne chrániť Slovensko. Na rozdiel od svojho českého kolegu, prezidenta Zemana. Preto lietajú lietadlá so zdravotníckými materiálmi z Číny len do Česka. Zeman má vrcholové osobné kontakty s čínskym prezidentom. A Česko má výsledok, ale tie nemajú dnes slovenskí občania. Slovensko nemá tohto času vrcholové politické a osobné kontakty, ani nemá zabezpečené dodávky z Číny. Ministra zahraničných vecí budeme mať vo funkcii možno o 2-3 týždne. Zo Spojených štátov nič nedonesie, lebo sami toho dosť nemajú. Aj do Spojených štátov to dodáva len Čína. Ako to bude v čase prehĺbenej koronavírusovej krízy na Slovensku? Možno sa obyčajní ľudia na Slovensku spýtajú, prečo premiér ihneď nerealizuje cestu do Číny a Južnej Kórei? Možno s medzinárodne známym lajčákom na palube Klus tam veľmi nepomôže. Na čo čaká? Na náraz koronavírusu a že prázdne sklady sa samovolne naplnia? Keď nič iné, aspoň by do soboty donieslo pre Slovákov z Číny alebo Južnej Kóry nové testy, ktoré inak zdravotníkom dôjdu. Cez Kiju už mal hľadať politický kontakt na predstaviteľov Južnej Kóry. Možno zajtra bude neskoro. Pre nás všetkých. Zatiaľ sme nedostali na Slovensko ani sľúbené dodávky zdravotníckych potrieb od niektorých oligarchov. Majitelia Esetu a iní zatiaľ úplne mlčia. Kríza, aj tá koronavírusová, raz skončí. Potom príde odpočet zodpovednosti. Navyše sa dostávame do hlbokej ekonomickej krízy a potom možno prídu skutoční, obyčajní ľudia. Bruno Čanády.